Toto už robil asi každý na tejto YouTube scéne. Ne. Ej, jo, čaute, moje meno je Moon, ja vás vítam u ďalšieho videa. Karanténa furt funguje, nemám ak do ostria. Pre toto video som si dal dole čiapku, pretože aby mi nebolo tak horúco, lebo ja furt keď dotočím video s čiapkou, tak mám vlasy dopotené, mokré, masné, všetko dokopy. Ľudia, môj kanál má 513 000 odberateľov, za čo vám ďakujem, pretože ten hype, čo ste vytvorili okolo môjho kanálu, je neuveriteľný. Milník, teda 500 000 sme dosiahli pred pár dňami, čo je brutál. A tento počet odberateľov ma neuveriteľne namotivoval na to, aby som točil daily videá, ktoré sú prestriané a dobre urobené. A môžete vidieť aj na tých views, že proste tie views sú úplne crazy. Aj keď sa čudujem, že vydám video a za deň má 230 000 pozretí, aj žiadne z týchto videí sa nedostalo do trendov. Halo, trendy, čo sa deje? Ľudská je piata v trendoch a má 67 000 pozretí pred dvoma dňami. Ako ľudská je frajerka, hej, všetko ono. Ale ten YouTube algoritmus. Ja akože furt mám husle, ako moja animácia v trendoch, ale hej, akože 22. v trendoch má dvakrát toľko, čo ľudská za polovičný čas. Nie! Trendy ma pozvali do prdele. OK, look at this. Pozrieme sa odberateľov. Za posledných 30 dní som dal 27 000 odberateľov. Hej, ľudia, vy ste šali, ja nechápem. Ja netuším, čo mám robiť, aby som sa vám za toto poďakoval, lebo toto je normálne, vy mi platíte zlatom. Aha, pozrite sa. Nič. Vydal som animáciu zrazu dzik, bum, bum, normálne vybuchuje kanál. S týmto ste ma prekvapili a ešte pozerajte tu. A 75% ľudí má u mňa odber a 24% nemajú. Hej, tento graf je úplne nádherný. Pretože niektorí youtuberi majú prehodenie, že 75% majú neprihlásených na odber a 24% majú odber. Ľudia, to je neskutočné, ako vidno, že dávate odbery, že je to super, ale hej, viete čo? Hej, počujte ľudia, poďme ešte tí neprihlásení na odber stiahnuť na 20%. Ľudia, keď ste na mojom kanále niekto, čo nemáte odber, dajte ho. Je to v podstate donate zadarmo, jedným klikom. Keď na toto video pozerá asi 10 000 ľudí, čo teraz nemá u mňa odber a v momentálnej chvíli mi ten odber dáte, kámo, tým by si ma tak podporil. Mimo toho, moji najnovší odberatelia za posledných 90 dní, ideme si tu rozkliknúť. Vita. Vita u mňa nemal odber, hej? Vita, my sa poznáme už niečo cez 5 rokov a ty mi len teraz dáš odber, áno? Danny Style. Tiež mi dal odber až teraz, fú. Dick, Falco mi dal odber. Dick. sranda. Jurassic 05 Duhalka, hej, úprimne, týchto už nepoznám, lebo majú tak 12, 13, 11, 10 000 odberateľov. A to je v pohode, hej, každému ďakujem, čo ste mi dali odber. Nebudeme pozerať len na tých, že čo majú najviac odberateľov. Ideme sa pozrieť na tých, že čo nemajú skoro žiadnych. Ako napríklad Jirko's Games, čo má 0 odberateľov. Samuel Chromiak, tiež 0 odberateľov. Hej, chlapci, vy ste neuveriteľní. Toto je bomba. 0 odberateľov, super. A koľko je tu ľudí, čo majú 0 odberov. Aaaa, ja sa neviem ani preklikať. Nájdem niekoho, čo má jeden odber. A jeden odber! Miloš Tod, máš jeden odber. Wow, konečne niekto slavnejší. OK, doesn't matter. Ľudia, čo bude idea môjho videa? Ideme dneska nájsť môjho prvého odoberateľa a skúsime ho kontaktovať. Kanál som si vyrobil v roku 2014, takže je to už 6 rokov, odkedy som ten kanál vyrobil a ako niektorí to poznáte, vyrobíte si kanál, potom sa vám nepáči a vyrobíte si nový a ten starý už nepoužívate. Niekto sa takýmto starým kanálom mi mohol dať prvý odber a už ho nepoužíva a pritom ani nevie, že má prvý odber u 500 000 youtubera. Ako keď sa mi podarí kontaktovať môjho prvého odoberateľa, tak ja neviem, ako to bude halus. OK, dáme si celé obdobie. Kto má najmenej odberateľov? Patrik Maľa má najmenej odberateľov. Má 0, všetci majú 0 odberov, ale Patrik Maľa je na prvom mieste najneodoberanejší týpek na svete. Hej, tomu dám odber, hej, tomu dám odber, ako nebudem sa s nikým tu štvať. A teraz ideme, dátum prihlásenia na odber. Z dola hore, od najstarších. Dobre, máme tu Perryho TV. Perry TV, ukáž sa, toto je môj prvý odberateľ. Ohohoho, tá grafika. Fúha, zaboli Angry Birds. Toto je nejaký veľmi starý kanál. Uvidíme, že čo všetko vynajdeme. U koho každého má odber? U Leleka, Madbros, Vaďák, Pedros, Nayfake, Toyotomi. Dik Toyotomi ešte natáča? A archív starých herných videí. Tento má nejaké veľké depresie going on. Na tomto YouTube kanáli. Toyotomi, hej, big shoutout. Vyrastal som na tvojich videách. Perry TV, si môj prvý odoberateľ, ukáž nám svoju krásu. Ukáž nám, čo je v tebe, máš tu Instagram, máš tu Perry TV, OK, nepôjdeme len tak zťažka. Nepôjdeme len tak z hurta, ak sa vraví. Ideme na videa, máš nejaké videa, nie, tento kanál neobsahuje žiadne videa. Volá sa Perry TV, takže bolo by dobré, že keď ty nemáš žiadne videa, je dosť možné, že si komentoval nejaké moje videa, niekedy v minulosti. To znamená, že keď pôjdeme do komentárov a dám tu tvoje meno, tak vidím, že mi komentoval 3-krát video. Komentoval mi napríklad video, že 15 rad, čo nerobiť, ak stroskotáte, čo je, hej, celkom dosť halúzne video, hej, toto vám musím ukázať, pozeraj. Au, a sakra.
Vítejte u videa 15 rad, čo robiť, ak stroskotáte. To je môj hlas spred koľko? Spred 6 rokov. Apparently, hej, ja som mu na všetky komentáre odpovedal. Ďalej, moje druhé najstaršie video, Minecraft Trolling zvuky, vážne povedené. A ja že dík, tento typek ma mal rád. Minecraft Trolling, trolovanie na serveri s tvrdým i, českej Craft Titan. Staré časy, kdy sem tu ešte hrál, inak povedané video. A ja že, ten server neexistuje. Ne. Majiteľ restartoval mapu a to mne nasralo. To boli jediné videá pred 6 rokmi. Tento typek bol naposledy aktívny na mojom kanáli pred 6 rokmi. Hej, ešte, tento typek napísal, že vážne povedené. Napísal to pred 6 rokmi a ja som mu až o rok na to napísal dík. Takže v podstate žiadnu novú aktivitu nemáme od tohto typka, čo je zlé. Zoznamy videí, má nejaké zoznamy videí, kde má niečo nezaradené. Moment, má tu Minecraft, má to nezaradené. OK, toto video je súkromné, no jasné. Ale nevymazal to. To znamená, že tento kanál nemusí byť nejaký extrémne dead. Všetko má súkromné do frasa. Keby mal niečo nezaradené v týchto playlistoch, tak by som mu to mal komentovať, aby mu prišla notifikácia. Kanály, nemá nejaké nové kanály? Kamarádi a známi. Copyright CZ Axemion VL. Toto je super vec, pretože vďaka týmto ľuďom sa môžem dostať ku Perimu CZ TV. Keď už teda nič nenájdem na jeho kanáli, ale nevzdávam sa. Diskusia, čo tu má? OK, všetko je to aktivita spred 6 rokov. Toto je ale neuveriteľné. Ahoj týpek, si tu? Actually, robím video, kde som hľadal svojho prvého odoberateľa. Si môj prvý odoberateľ. Si tu ešte aktívny? Dáme tu komentár. Neviem, či mi na to odpovie aj tak. Je 8 hodín ráno. Ok, nevadí. Ten koment mu tu necháme. Hej, nikde tu nie je jeho reálne meno, takže nemôžem si ho vyhľadať cez Facebook. Ale mám tu informácie kanála, takže fuá. Ahoj, ja som Peri, ja som Lesper, rád, že to držím videa, na čo sa môžete tešiť na Minecraft, NHL, rôzne GTA, alespoň podívejte na kanál, kde doporučujú, blablabla. Ok, a má tu kopu odkazov, takže môžeme ho nájsť aj na týchto odkazov. Moje www, že má tu stránku, môj prvý odberateľ má vlastnú stránku. Návštevy, celkem 0, má tu 0 návštev. Kto jsem? Od 5 let umím nainstalovať hry na PC. Ve 12 som byl prúmierne zdatný ve Photoshopu, Camtasia, v Audacity, čo ja som ešte nebol, takže ako big up. Tu má e-mail, ale hej, kamo, mám mu písať e-mail. Čave, si môj prvý odoberateľ, si super, prosím, ozvi sa mi. Viem, že je z Brna a že 18 ľuďom sa páčilo stránka a jednomu sa nepáči, lebo je hater. No tak ja som teda hater a sa mi to tiež nepáči. Videá, speciálne videá, hej, všetko má súkromné. Už tie videá nie sú k dispozícii blog. Práve sa nachádzaš na stránke, kde mám svoj blog. OK, to nevadí. Fotogalérie. Tak má tu len angry, fúha. Dôležité odkazy. V dôležitých odkazách nemá nič. Frequently asked questions. Kolik ti je? 13. Problém. Více, sociálne síte. Má tu Instagram, ale zároveň Instagram má aj tu na YouTube, takže to není problém. MySpace, on má ešte MySpace. Aha, tak asi nič. Dobre, tak na tejto stránke asi nenájdeme nič. Ale nevadí, ešte máme kopu odkazov, kde môžeme nájsť svojho prvého odberateľa, takže Instagram. A toto sú filtre staré asi. Toto sú veľmi staré filtre. Typek na tomto už nemôže byť aktívny. Kto ho followuje? A to by bolo celkom dobre vedieť. Moment, ja sa pozriem. Takže v podstate túto fotku vydal v roku 2014, čo je extrémne dávno. A keď sa pozrieme, že koho followuje, no tak followuje celkom veľa ľudí. Ako väčšinou to sú youtuberi do frasa. Tento je jeho kamarát. To je jediná vec, ako ho dokážem kontaktovať. To sú mega dobré správy, že má kamarátov, ktorých potom môžem kontaktovať, ale nevadí. Nebudem otravovať jeho kamarátov, idem sa pozrieť na jeho ask. Nie tu niečo. Fú, čo sa ti dá žiť, lepe tvoriť alebo ničiť? Asi tvoriť. Okay. Prosím ťa, Peri TV, nevíš čo, blablabla, to je všetko len ako, nikde to nevidím jeho meno, na základe čoho by som ho vedel nájsť. Počkaj, ja si to načítam úplne celé, takto asi, a dám hľadať a napíšem, že je meno. OK, tak asi nič a dáme meno. Jaké plemeno, aha, plemeno, nie meno. Násku furniš do frasa. Za to je význe, že ja 138, hej. OK, má tu nejaký odkaz na webgames, čo je niečo extrémne staré, to sú nejaké hry. A je to nezabezpečená stránka, takže idem preč. On tu normálne dával petíciu na nejakú NHL-ku. Na Twitteri. Twitter má zrušený. Tumblr. Oh, má tu Google+. Aha, ja som zabudol, Google+, už neexistuje. Už asi pol roka. No dobre. Už mi dochádzajú veci. Subscribe. Počkaj, subscribe, no jasné, to je iba na to, aby som mu dal odber, no jasné. Kdyby ste sa nudili, čo to je? Aha, webgames, jasné. Tak fajno. Hej, ľudia, mne nezostáva nič iné, len ako kontaktovať toho typka, s ktorým je on kamarát. Chaves, prosím ťa. Ahoj, moje meno je Moon. Som známy CZSK youtuber a ozývam sa ti hlavne kvôli tomu, či nepoznáš náhodou typka Peri TV alebo Filip Peri. Je to môj úplne prvý odoberateľ a chcel by som o ňom urobiť video. Nemáš prosím na neho nejaký
bližší kontakt, keď áno, platím zlatom. Díky, pošlo mu nejakých dobrých smajlíkov, takto ešte. Nie, srdiečka, nie, to by bol gej. Dobre, tak toto asi trochu potrvá, lebo pochybujem, že by ktokoľvek z nich bol nejakým spôsobom... Hore, je 9 hodín ráno! 600% ľudí na Slovensku ešte spí, takže ľudia, extrémne ideme dopredu. Možno sa nám podarí kontaktovať môjho prvého odoberateľa. To asi až v ďalšom videu, keď sa mi ozve, ja skúsim nejakým spôsobom získať na neho kontakty a urobiť s ním napríklad rozhovor. A vy do komentárov napíšte, čo by som mu mal dať ako za odmenu za to, že je môj prvý odoberateľ. Mal by som mu objednať pohár, mal by som mu dať zadarmo merch, alebo mal by som s ním urobiť rozhovor, čokoľvek. Je to úplne na vás, napíšte do komentárov. Tento typek je šéf, je môj prvý odoberateľ. Prvý odoberateľ, to je extrém, on tu je so mnou od začiatku. Ten odber si prežil všetky ďalšie odbery. Celú moju evolúciu môjho YouTube kanála, hej, to je crazy. Ľudia, ja vám ďakujem, že ste sa na toto video pozreli, určite očakávate aj zajtra ďalšie video. Ja sa budem teda na vás tešiť zajtra a dúfam, že sa mi podarí nejakým spôsobom skontaktovať tohoto typka. Majte sa krásne, dajte odber a držte sa. Čus!